Ty do mňa a ja som do teba. Už to o nás všetci hovoria, že ty mi slovka nepovieš. Hambíš sa a tak neviem, či ma chceš. Tu sa to zahraj sa ževa, ty. Nechaj to na chvíľu. Matúš, čo je? Hej, prestaň už, Timo. Nestačilo dneska? Stačilo. Timo, nebuď drzý. Nebuď drzý, lebo spadneš, bolí si krš a zerieš. Posledných 10 sekúnd nie sú pravdiví. Očakával som, že moji spolubývajúci ma budú nasledovať v tancovaní Petry Jurinovej. Vadím, nevadím. Ale nenasledovali, takže ja som mal pocit, že sú pri mne, aby náhodou nevznikli určité komplikácie v mojom vzťahu s mojou láskou. Ďakujem. Všetci hovoria. Teraz dajme video s riadením. Na čom to ty zasáš na topánke? Dosť nepríjemne to vyzerá. Pozeraj sa na ne. Pozrite, aký pekný jogurt má na topánke. Ukáž jogurt. Ukáž jogurt do topánky. Pozri, aký jogurt tu má pekný. Krásny. Poď na to, zadaj! Kokso, to je dobre. Idem aj ja, poďme do